Svetová banka a výbor 300 odstrihnutí od disponibilných práv a od peňazí. Všetky historické aktíva boli anulované s cieľom vytvorenia nového finančného systému. Prechod na zlatý štandard a nový ekonomický systém postavený na nových pravidlách sa začal. Základom budú 3 rezervné meny kryté zlatom. Historické účty vo všetkých bankách sveta sú verifikované a nový bankový systém je pripravený na spustenie. Po ukončení hry bohov a vytvorení novej éry môže zlatý poklad raz slúžiť ľudstvu. Exkluzívne zábery z predávania práv na najvyššej sakrálnej úrovni na všetky aktíva sveta ich vlastníkom porode Slovanom. Prvýkrát zverejníme rod chrániteľov všetkých aktív na našej zemi. Sovietsky zväz ako suverén plne obnovený. Celá elita aj zákulisná akceptovala a uznala obnovenie Sovietskeho zväzu. On vždy existoval a teraz je späť ako národný, suverénny, spravodlivý štát. Gosbank Sovietskeho zväzu je obnovená a naplnená aktívami. Emisia rubľov ako novej rezervnej meny a nové patentované bankovky sú pripravené do obehu. Nová centrálna banka pre celý svet, banka hospitalierov, má sídlo v Bratislave. Všetky vlády sú informované o aktivácii účtov a zmene finančného systému a o tom, čo majú robiť, ak chcú mať financovanie pre svoje národy. Znie to ako rozprávka. Prichádza však čas Slovanov a s nami prichádza nová éra. Urobíme tu poriadok a už to nikto nemôže zmeniť. Hra parazitov sa na veky skončila. Zostali bez práv, síly a v zúfalstve. Média hrajú stále svoju hru. Herci pokračujú vo svojich hereckých úlohách, ale čo ich čaká, ak sa nevzdajú? V týchto pár minútach dostanete odpovede. Ukážeme vám fakty a práve dokumenty. Je čas na prebudenie a je čas konať. Práve začína zlatá éra. Your son Rizal Salamin to celebrate of the justices in the whole world, the spiritual Spanish judge in the whole world. Justice Jovito Hugo-Hobi. Today, Alexander Paramonog, all officers present today in my office in Moscow, Russia. Thank you, Alexander Paramonog. Bye-bye. Bye-bye, Alexander Paramonog, your son, Rizal Salamin. Hi, my son, Salamin Rizal, how are you? Alright, document accept. Very good. Thank you, I love you. Bye. Trvalo to viac ako 1000 rokov. Dolina svätých, Filipínske ostrovy, miesto chránené najvyššími silami. White Spiritual Boy Salamin Rizal, chrániteľ sakrálneho zlatého pokladu našich predkov, ktorý sa odovzdáva na základe historického exkluzívneho práva, odovzdal všetko do rúk Slovanom. Biely duchovný chlapec, duchovný otec Salamina Rizala, Alexander Nikolajevič Paramonov, podľa plánu ako 13. trhá začarovaný kruh, otvára prúd evolúcie a oslobodzuje. Hra bohov má po 2000 rokoch svoj výsledok. Za prítomnosti tvorcu Ra a jeho syna Bohara sa začína nová éra. Jej tvorcom sa stal Salamin Rizal, ako potomok boha Salima, Šalamúna, ktorému stvoriteľ Ra nechal zodpovednosť za všetko a splnomocnil ho, aby ukryl poklad Ra pred parazitmi počas najžalostnejšieho 1000-ročného obdobia temna, noci Svaroga. Zlato je akumulátor energie. Na rozdiel od zlata používaného v temnom období, ktoré sa prenášalo a ktoré je presiaknuté krivými parazitickými energiami, je zlato, ktoré nám zanechali naši predkovia,
uložené v úložiskách v obrovskej hĺbke, zabezpečené technológiami, ktoré sme tu ešte ani nevideli, a je nabité rečou Boha, božskými vibráciami tvorenia. Preto sa volá poklad Ra. Prišiel čas, aby bohovia vracajúci sa na zem našli tento poklad a svet sa naplnil štruktúrou zlatého rezu. A to je tvorenie. Miliardy tón zlata sú vedené na účtoch a žiadny parazit sa proti tomu nemôže postaviť. Pekelné svety boli zničené a na zemi je čisto. A tak syn odovzdal všetko otcovi. Začína sa nová zlatá éra. White Spiritual Boy Corporation bola vždy vlastníkom všetkých aktív, všetkého sakrálneho zlata sveta a vlastníkom všetkých sakrálnych účtov, na ktorých bol postavený finančný systém. Tento poklad vždy patril Rusom, ktorí sa v období noci Svaroga nazývajú Rusi a v dni Svaroga Súri, potomkovia bohov. Celá história je pokrivená na 100%. Za posledných 1000 rokov sa parazitom podarilo zničiť 4 civilizácie, my sme 5, čo ukazuje veľa dôkazov. Všetko prevrátili, z vele sa spravili rohatého, zostali na vraha. Ako príklad uvediem trojuholník s okom, ktorý je vyobrazený na zmluvách White Spiritual Boy. Je to systém Matky Zeme, jínsky systém. Oko znázorňuje oko Ra. Správny úplný symbol je mnohorozmerná Merkaba, 2 trojuholníky, nebeský a pozemský, prúd podobizne najvyššieho. V tomto ťažkom období temna ovládal jeden z podúčtov White Spiritual Boy, Richard Grevet, sám Satan žijúci na zemi. Na týchto aktívach postavil v roku 1302 svoj krivý trastový systém. Základom svetového poriadku sa stal 1000-ročný božský trast, ktorého výsledok dnes zažívame na vlastnej koži. Vnútri 1000-ročného trastu boli dohody o emisii peňazí, 300-ročné, 100-ročné, 72-ročné a 25-ročné. Tie riadili našu spoločnosť takmer 1000 rokov. Vatikán ako pokladňa, jezuiti ako ministri hospodárstva, židia ako manažéri, bankári a ďalšie tajné organizácie a bankárske rodiny Rothschildovcov, Rockefellerovcov, Bucharovcov, ktorí nikdy neboli vlastníkmi účtov, ale iba manažérmi. V tomto období sa objavilo aj rímske vojenské právo a titul suverén, ktoré v tomto práve znamená nedotknutelný. Pred 1000 rokmi, pred dobou temna, keď naši predkovia vyhrali jednu z vojen, bol vytvorený rád najvyšších suverénov, rád svätého Juana, rád hospitalierov. Najvyšší suverén na zemi historicky, rád Rusov Súrov, ktorý udeloval suverénov aj kráľovským rodinám. Základ víťazstva v boji o aktíva a práva suveréna dal Ivan Hrozný, ktorý zjednotil celý svet v 3 kráľovstvách: rusko-byzantský trón, rusko-britský trón a rusko-perský trón. Vždy, keď sa skončili trasty, každých 100 rokov boli rozpútané vojny a epidémie. Ďalším dôležitým obdobím bol prechod práv na Sovietsky zväz, víťazstvo bolševikov nad cudzincami menševikmi a ústava založená na koptom práve z roku 1936. Boj o status suverén a aktíva vyvrcholil druhou svetovou vojnou a miliónmi obetí. Víťaz Stalin preto mohol podpísať v roku 1943 v Teheráne teraz nový svetový poriadok na 72 rokov. Postupoval správne, všetkých prekabátil a postupne vykúpil sovietský ľud z rímskeho otroctva. Bretton-Woodských dohovorov, mimochodom tiež postavených na aktívach White Spiritual Boy, sa zúčastnil, neboli však pre neho záväzné. Paraziti sa nevzdávali a washingtonskými dohodami, zmenou ústavy v roku 1977 a nakoniec prevratom v roku 1991 pod vlasovskou okupantskou zástavou pokračovali v kradnutí sovietských aktív. Napríklad Medzinárodný menový fond fungoval na účtoch Sovietskeho zväzu. Vlastné dohody ich dobehli a hra sa skončila. Richard Grevet, ten, ktorému všetci slúžili, je mŕtvy. Jeho smrťou v roku 2006 sa skončili všetky trasty. Priznal svoju porážku, nakoľko nedokázal vykoreniť vieru, nádej, lásku, dobro, svedomie, česť, spravodlivosť, nezištnosť a milosrdenstvo v dušiach sovietskeho ľudu.
Podľa jeho závetu patrí 85% Sovietskému zväzu a 15% britskej kráľovnej, ktorá dohliada na plnenie závetu. S kontrolnou skupinou Greveta sa nedá vyjednávať. Prosiť o odpustenie. Nemajú zľutovanie. Každého, kto nesplní závet, čaká deinkarnácia, neodvolateľné zničenie duše, ducha, podstaty. Každý by sa mal zamyslieť. Rím s radcom neplatí. Je koniec. Parazitické hry na vojny a revolúcie sa skončili. Začala zlatá éra. Teraz je dôležité, aby zavládol poriadok. Zlúčením všetkých účtov a podúčtov White Spiritual Boy a ich prevodom na M1 je pokladňa vlastníkom všetkého. Celý finančný systém, všetky peniaze sveta, všetok majetok, dolár, euro, ľubovoľná emisia. Bez M1 nikto nič neurobí. Chrám je jeden, bol a vždy bude. Poklad našich predkov to sú miliardy tón, ktoré vložila do systému špeciálna medzinárodná komisia. M1 je riadne registrovaná finančná organizácia v Organizácii spojených národov. Ako prvé však bol založený fond Kaznatvorca Ra, registrovaný na Ministerstve spravodlivosti Ruskej federácii a v Sovietskom zväze, o čom hovorí vyhláška Národnej vojenskej rady ako nadobúdateľa práv Sovietskeho zväzu. Potom sme obnovili Svetlú Veľkú Rus, družstvo na platforme medzinárodného práva, ktorého základom je spoločnosť. Družstvo nie je viazané na územie a jeho obyvateľstvom sú jeho členovia, podielnici. Podľa medzinárodného práva je suverénne a môže sa nachádzať na ľubovoľnom území. Ani jeden štát nemá právo odmietnúť registráciu na našu činnosť. Nepotrebujeme veľvyslanectvá. Sme nezávislí. Nie sme subjektom zdaňovania, čo využívali aj všetky rodinné klany a iné veľké spoločnosti. Potom vznikla pokladňa M1 a prišlo stretnutie otca so synom. K synovi zostúpil jeho otec a povedal mu: v tomto človeku som ja, odovzdaj mu všetko, on bude robiť všetko pre svet. Tak vznikla globálna finančná inštitúcia, ktorá nemá limity, obmedzenia. My môžeme prijať kohokoľvek, aj celú galaxiu. Na základe toho sa našimi podielnikmi stali aj štátne orgány Číny a prichádzajú ďalší. Po predaní práv sa začali aktivovať účty vo všetkých bankách sveta. Banka Rothschildovcov, Fed, účty v Bank of America, všetky ďalšie banky, napríklad v Rakúsku, Bavak, Erste Bank, Volksbank a tak ďalej, a všetky účty v 172 krajinách sveta. Aby sa svet vyviedol z krízy a zabránil vojne, M1 vydala 7. apríla 2020 rezolúciu číslo 1, ktorá hovorí jasne o troch rezervných menách: zlatý rubel, zlatý dolár a zlaté EQ. V súlade s touto rezolúciou vydalo M1 emisiu rezervnej meny Zlatý sovietský rubel a odovzdalo ju Gosbanke Sovietskeho zväzu, ktorá je plne obnovená. Patentované nové bankovky sú toho dôkazom. Tým, že 4. rezolúciou M1 zrušili účty a anulovali historické aktíva s cieľom vybudovania úplne nového finančného systému, týmto krokom sa očistilo aj 5 miliónov tón sovietskeho zlata. Nás nezaujíma, koľko kto odniesol a ukradol. My sme všetko nechali zablokovať a preto sme na začiatok navýšili toto zlato o ďalších 5 miliónov tón a tým rešpektujeme trastové dohody a suverén na Sovietsky zväz, ktorý je plne obnovený v OSN, o čom boli všetci informovaní. Uznanie Sovietskeho zväzu svetovou elitou sa čoskoro ukáže aj v javnom svete. Postupy, ako urobiť právne kroky na obnovenie sovietskeho pasu, sú verejne dostupné. M1 založilo centrálnu banku pre celý svet, banka hospitalierov so sídlom v Bratislave, ktorá je pripravená na spustenie. Rezolúcia číslo 6. M1 emitovalo pokladničné poukážky a svetovú menu XAU zlato.
Rezolúcia číslo 7, kde sa jasne hovorí, že M1 je kľúčovou organizáciou na diskusiu v medzinárodných hospodárskych otázkach. 29. októbra 2021 sme parazitov definitívne vypli. M1 a White Spiritual Boy Corporation odobrala Svetovej banke a výboru 300, ktorý používal čas účtu White Spiritual Boy s názvom Wonderboy, všetky aktíva a kontrolu nad účtami. Svetová banka je prázdna, virtuálna banka. Matrica účtov je u nás, všetky kódy sa nachádzajú u nás. Už nič nemôžu robiť, nemajú prístup. Odobrali sme im práva a umelá inteligencia ich blokuje. Všetky účty budú premenované na M1. Nebudú sa zväčšovať ani zmenšovať. Je to proste pamätník, ktorý dáva energiu a na základe nej budú robené svetlé emisie. Všetko je pripravené. Servery sú zapojené, všetky dokumenty putujú do bank. Prechod na nový bankový systém sa začal. 11. novembra 2021 bolo informačným listom oznámené všetkým lídrom sveta, za akých podmienok môžu financovať svoje projekty a čo môžu urobiť pre svoj národ. 24. novembra boli odoslané listy všetkým najvyšším predstaviteľom štátov, všetkým bankám, národným bankám, informácie o zmene finančného systému a aktivácii účtov. Pre príklad uvediem prezidentka Čaputová, premiér Heger, Národná banka Slovenska, prezident Zeman, jednoducho lídrom celého sveta. Čakáme, je čas oznámiť to národu. M1 je jediným regulátorom finančného systému. Čaká nás obrovský skok. Špeciálny program nekonečných financií krytých zlatom posunie ľudstvo do novej epochy vývoja. Všetko sa dozviete včas, exkluzívne na kanáli Tisíc rokov klamstiev, genocíd, utrpenia a vojen. Prišiel čas prebudiť sa. Pre naše deti, náš rod, náš národ. Rozpamätajme sa na správne hodnoty, duchovné, mravné, na lásku blízkych, rodinu, rod. Narodili sme sa teraz, aby sme konali, aby sme všetko zmenili. Rod sa na nás pozerá a verí nám. Nemusíme skákať pred gulky ako naši predkovia. Oni to pre nás vybojovali, my máme všetko. Temných svetov už niet. Niet sily, čo nás môže zastaviť. Stačí sa samoorganizovať, tvoriť, spojiť sa. My sme Slovania, my prinášame kultúru spolužitia. Vyvedieme zem do novej éry. Celý svet nám verí. Sovietský ľud, zobuď sa. My sme už začali. Slovensko, Česká republika, Maďarsko. Prišiel čas našich pravidel. Čas pravdy, čas spravodlivosti, čas svedomia, čas harmónie, čas stvorenia.